samozrejme pani Balkovičová odovzdá. Udeluje sa každoročne raz v roku a najviac 5 jednotlivcom alebo kolektívom. Dámy a páni, je mi cťou, že vám ocenených lektorov môžem predstaviť. Prvou ocenenou je Pavlína Cicková, ktorá získava cenu za celoživotnú prácu a starostlivosť o deti zo sociálne znevýhodneného prostredia pochádzajúcich z romských komunít. Starostlivosti o romskú mládež od roku 2001. Pracovala ako komunitná terénna pracovníčka v rámci klubu podnikateľov Rómov v Slovenskej republike a neskôr ako asistentka detského lekára v Karimánskej Bystrici, vychovávateľka v Gámbiho gymnáziu vo Zvolene a v Kári v súkromnom detskom domove. Od roku 2008 pracuje v základnej škole Petra Jelenického 1 vo Zvolene ako asistentka učiteľa pre žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia pochádzajúcich z oblasti pod Husím hradom. Narodila sa vo Zvolene, študovala v Ivanke pri Dunaji, Nitre i Bratislave, ale osud chcel, aby sa vrátila do svojho rodného Zvolena, kde žije so svojou rodinou. Má dve dcery, Denisu a Máriu. O zverené deti sa stará s láskou, práca s deťmi naplňa. Usmerňuje ich učebnú činnosť asistenciou na vyučovacích hodinách, v prípade potreby sa im venuje individuálne. Predovšetkým na nich pozitívne výchovne vplýva. Jej vzorom je pre nich druhou mamou. Vedie ich k hygienickým návykom, dodržiavaniu režimu dňa, k vytváraniu rebríčka hodnôt, k rozvíjaniu ich záujmov. Motivuje ich, aby sa vzdelávali a vedeli sa v budúcnosti zaradiť do spoločnosti a praxe. V popoludnejších hodinách žiakov primárneho vzdelávania doučuje, využíva pritom prvky Montessori pedagogiky. Aktívne pomáha škole pri komunikácii s romskými rodinami z oblasti pod Husím hradom. Spolupracuje s HC Romano, Bílo Balkán, Zvolen, s odborom sociálnych vecí, zdravia a rodiny, Mestského úradu vo Zvolene, s občianským združením Kovály vo Zvolene a s inými. Je aktívnou členkou klubu romských spisovateľov. Známi a kolegovia o nej hovoria, že pani Cicková sa svojim postojom k životu, ako aj spôsobom života, snaží ukázať ľuďom pochádzajúcim zo sociálne znevýhodneného prostredia a z marginalizovaných rómskych komunít, že žiť sa dá aj úplne inak, než im ukazuje ich história a pôvod. Je veľkým prínosom nielen v učiteľskom kolektíve, ale v celej školskej rodine. Dámy a páni, Pavla Cicková. Všetkým veľmi
veľmi pekne ďakujem a hlavne tomuto teda dostal ten nápad, že aj ja mám pixel. Teraz udelíme cenu za dlhoročné podnikateľské pôsobenie vo Zvolene a výboru propagáciu mesta, to má aj v zahraničí, a túto cenu pani primátorka kolektívu Continental Automotive System SRO. Predstavme si aj tohto oceneného. Continental Automotive System Slovakia SRO so sídlom vo Zvolene sa zameriava na výrobu vysokovýkonných brzdových strmeňov a elektronických parkovacích brzd pre popredných automobilových výrobcov na celom svete. Zamestnáva viac ako 1300 zamestnancov. Je aktuálnym lídrom v rámci obchodnej jednotky hydraulické brzdové systémy. Jeho súčasťou je úspešné, rýchlo expandujúce výskumno-vývojové centrum, ktoré patrí k najväčším svojom druhu na Slovensku. Viac ako 200 inžinierov, špecialistov pracuje na aplikačnom vývoji brzdových systémov pre budúce nové modely aut pre renomovaných svetových výrobcov. Túto cenu príde prebrať zástupca firmy Continental Milan Škarbár. Thank you.
Krista zvoleného kresného garu a stavebného garu speciálne, kde sú veľmi ochotní otevření rokovať a pomáhať nám projíť tým oskarima, ktoré vlastne teďka na nás v tomto roce a ešte v příštím roce čiňajú. Ďakujem. Cenu primátorky za dlhoročnú prácu s mládežou, literárne úspechy a zapájanie sa do diania v meste Zvolen získava Jozef Pieri. Humor je vážna vec, hovorí známy humorista a satirik Jozef Pieri. Zvolenčania ho poznajú ako stredoškolského profesora fyziky a chémie a dlhoročného riaditeľa gymnázia. Niekoľko desaťročí vychovával mladú generáciu budúcich vysokoškolákov. Je to človek, ktorý toho veľa nenahovorí, o to viac vie si mohol povedať. Jeho epigramy a aforizmy majú zvyčajne len pár riadkov. Dokáže však poučiť, potešiť, rozosmiať, ale aj zamyslieť sa nad prečítaním. Narodil sa v Penkovciach, študoval v Vranove nad Topľou a Košiciach. Osud nakoniec chcel, aby stretol svoju osobovú lásku Evu, a cez srdce sa dostal v roku 1972 na stredné Slovensko. Prvé roky na Sliač a potom do Zvolena. Tu sa manželom narodili dve dcery, Katarína a Eva. V súčasnosti žije vo Zvolene a neustále dvojko pracuje. Jeho život cestuje vnúčka Eva a cestka je z USA a vnúčky Olivia a Kamilka. Detským úvahám a výrokom venoval aj časť jednej zo svojich. Niekedy dávno si kúpil humoristický časopis Roháč. V časopise bola súťaž o najlepší vtip. Napísal viac menej skutočnú udalosť. Pán hlavný platí dve okná a 15 pír. Vtip zabudoval a vyhral 100 korun. Toho pozbudilo a posielal ďalšie príspevky. Čoraz častejšie sa snažil o vlastné malé autorské literárne útvary. Dodnes si pamätá na prvú uverejnenú myšlienku a aforizmus o tom, že, citujem, aj papierové peniaze sa ľahko rozhodnú dávajú. Postupne prispieval aj do iných časopisov, rozšíril žánrovú pestrosť, písal epigramy humoresky, krátke humorne ladené príbehy i príspevky pre deti. Prvá samostatne vydaná knižočka v roku 1990 patrila deťom. Súbor Riekanie vyšiel pod názvom Kde je dobré žirafe? Postupne sa rodili aj ďalšie jeho kútle knihy, plné jemného a načasového humoru. V roku 1998 vyšla jeho prvá kniha epigramov pod názvom Čierne na bielom. V súčasnosti má na konte 18 kníh. Z tých posledných vyberáme tieto. Pachute politiky minus, od Adama Požinčicu, Moje dcery, počítač a ja. No a na záver mali bonus. Keď si osud zaumieni, potkneš sa aj pri plazení. Kto nevlastní iné cnosti, nech si plní povinnosti. Sociálna sieť má mať malé oka, lebo sú v nej malé ryby. Dámy a páni, Jozef Pieri. Myslím si, že zvolená veľmi má rád jeho knižky, jeho aforizmy.
alkoholizmy, a naozaj dokonca sa vlastne ľuďom čítala, keď bolo Slovensko čítať deťom z tej vašej knižky o počítači a o vašich dcerách, tak sa celkom pobavili. Cenu za rozvíjanie slovenskej literárnej tvorby, propagáciu čítania kníh, vedenia mladých ľudí v tvorbe a prácu s mladými nádejnými autormi pani primátorka udeluje Alexandre Pavelkovej-Roverovej. Alexandra Pavelková je autorka sci-fi a fantasy, priekopnička modernej fantastiky na Slovensku. Vyštudovala publicistiku na Univerzite Matia Balabánskej Bystrici a masmediálnu komunikáciu na Univerzite Svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Prvýkrát publikovala začiatkom 90. rokov minulého storočia. Vydala dosiaľ autorský a spoluautorský 13 kníh. Jej diela vyšli aj prekladov v češtine, polštine a filipínčine. Je autorkou vôbec prvého pôvodného slovenského románu žánry fantasy Piesok vo vetre z roku 2005. A je tiež spoluautorkou prvej slovenskej románovej trilógie v tomto žánri Miešanci z rokov 2000, 2001 a 2002. Popularitu čitateľov si získala už na začiatku sériou príbehov pretkaných mytológiou a reáliami starých Slovanov o vedmej výuke. V češtine vyšli ako Prokletá prísaha a Zlomená prísaha, v slovenčine ako Prísaha, v polskom preklade ako Opoviesti o vínce. Jej zatiaľ poslednou knihou je knižka pre deti Štyria mačkatieri z roku 2019, kde autorka využila svoje dlhoročné skúsenosti z dobrovoľníckej činnosti pomoci opusteným zvieratám. Okrem kníh publikovala množstvo poviedok slovenských aj zahraničných časopisov a antológiách. Dve antológie zostavila ako editorka a zodpovedná redaktorka. Je nositeľkou zrejme všetkých ocenení, ktoré môže autor nielen fantastiky na Slovensku alebo v Čechách získať. Napríklad víťazstvo v cene Gustáva Rusa, víťazstvo v cene Karla Čapka, ktoré dosiahla ako prvý Slovák vo vtedy už 20-ročnej histórii súťaže, víťazstvo v cene Fantázie, cena European Encouragement Award, dvakrát bola hlasovaná za rytiera rádu fantasy, niekoľkokrát získala cenu Českej a Slovenskej akadémie SFFH v kategóriách najlepšia slovenská kniha alebo poviedka, ceny Istrom rovnakých kategóriách. Patrí jej dvojnásobné víťazstvo v ankete Fantastická osobnosť roka.
víťazstvo v ankete knižnej revie kniha roka 2016 za knihu Medzi nami. Cena trakt za dlhoročný prínos do slovenskej fantastiky a iné. Roky ako publicistka prispievala do časopisov Fantázia a Pevnosť. Neskôr aj do denníka Zmen. Píše filmové a knižné recenzie, tiež odbornú reflexiu o literatúre a fantastike. Od roku 2009 organizuje literárnu súťaž Ohnivé pero a od roku 2012 výtvarnú súťaž Svet na tvoj obraz. Je zároveň blogerkou a šéfredaktorkou portálu Fandom.sk, ktorého náplňou je fantastické dianie na Slovensku a v zahraničí. Venuje sa literárnym workshopom, podpore a propagácii slovenských autorov. Žije s rodinou a pracuje vo Zvolene, kde sa narodila. Reálie tohto regiónu rada využíva aj o svojich dielach, napríklad v knihe Údolie Dalí, kde sa nosná dielová linia odohráva v Slatinke a časť knihy sa odohráva na pustom hrade počas vlády kráľa Bela IV. Podobne v poviedkach napríklad Súkromná záležitosť, kde sa diel odohráva v fiktívnej budúcnosti počas vojny medzi Zvolenom a Banskou Bystricou, alebo naposledy poviedka Peter hľadá dom, ktorý je situovaný do súčasného Zvolena tak, ako ho poznáme, ale aj nepoznáme. Dámy a páni, Alexandra Padovková. Cenu za fantastické športové výkony, pozitívnu prezentáciu mesta Zvolen aj samotnej Slovenskej republiky v zahraničí získava Filip Polášek.
Vtedy som začal ako 8-ročný, jeho prvým trénerom bol Jan Ferian. Neskôr po zvolení trénovali tréneri Jiří Příkazky a Pavel Prval. Už v juniorskom veku dosahoval veľmi dobré výsledky. Juniorskú kategóriu ukončil vo svetových tabuľkách na 85. mieste vo dvojhre a 6. mieste vo štvorhre. Na základe týchto výsledkov sa v roku 2003 stal členom Národného tenisového centra v Bratislave. Po odchode z Národného tenisového centra sa venoval hlavne štvorhre, v ktorej do ukončenia prvej časti svojej kariéry v roku 2013 zo zdravotných dôvodov získal 11 víťazstiev na turnaju ATP a dostal sa na 20. miesto svetového tenisového rebríčka. Reprezentoval Slovensko v tenisovom pohári. Popri tenise v roku 2008 ukončil vysokoškolské štúdium na Technickej univerzite vo Zvolene. V roku 2008 bol vyhlásený najlepším tenistom Slovenska. Do tenisového sveta sa vrátil v roku 2018 a to veľmi úspešne. Už v roku 2019 vyhral ďalšie tri turnaje ATP tej najvyššej kategórie vo štvorhre a stal sa semifinalistom Wimbledonu. Tieto výsledky mu umožnili štartovať spolu s chorvátskym partnerom Ivanom Djokovičom na koncoročnom turnaji majstrov v Londýne. Sem sa prebojuje najlepších 8 dvojíc podľa svetového rebríčka. V priebehu roka sa dostala až na 10. miesto svetového rebríčka ATP. Rok ukončil na 13. mieste. V tomto roku 2019 bol ocenený titulom najlepší a zároveň najpopulárnejší tenista Slovenska. Je stálym členom tenisovej reprezentácie Slovenska. V súčasnosti žije pri Bratislave so svojou priateľkou Karin a dcérkou Karolínkou. Dámy a páni, Filip Polášek.